Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia a dnes s duškom čerstvej vody pripíjam na zdravie nás všetkých. Dnes odtiaľto zo Sarajeva z tejto flašky mojej fialovej aj s kvetom života. Mnohí ju máte, ak by ste náhodou chceli, dajte vedieť. Dnes len veľmi krátko, keďže mám za sebou dlhý a náročný deň celkom. Všetko má zmysel. Často my píšete svoje príbehy, často mi píšete, čo v živote riešite, čím sa zaoberáte. Samozrejme, často vám leží na srdci to, čo sa deje okolo nás. A niekedy dlhšiu dobu nevidíte, že to, čo robíte, a robíte to s dobrým úmyslom a robíte to pre dobro či už seba alebo svojich rodín alebo aj vo svojej firme, alebo kdekoľvek, kde sa nachádzate, sa snažíte robiť dobro a nevidíte odozvu. Je to preto, že nie všetko sa dostatočne rýchlo pre nás prejaví v hmote. Myslím, že už som raz o tom príspevok mal, ale čo je veľmi podstatné, ako náhle niečo robíte naozaj s čistým zámerom, robíte to úprimne, či sa vám to veriť chce alebo nie. Všetko, všetko má svoj zmysel a všetko necháva svoj vlastný otlačok. Všetko zanecháva energetickú matricu. To znamená, že to, z čoho máte dobrý pocit, to, čo cítite, že ste urobili správne, aj keď by ste len v lese pri prechádzke zbadali na ceste lesnej, po ktorej chodia bicykle, keby ste zbadali chrobáka, dáte ho nabok. My nemusíme robiť obrovské veci, my sa nemusíme pozerať a prirovnávať uh, uh, s kýmkoľvek iným. Pretože každý tu máme svoju úlohu. Takže vy nenosíte moje topánky, ja nenosím vaše topánky, ja netužím robiť to, čo robia uh, iní, ktorí dokážu možno z jedného miesta ovplyvniť pozitívne Tisíce alebo milióny iných životov, každý máme svoje miesto, každý máme svoju úlohu, čo je podstatné, aby sme naplňali to, na čo sme sem prišli, aby sme vôbec vedeli, na čo sme tu, aby sme využívali svoje dary a ani na chvíľku nespochybňovali, že niečo je zbytočné. Pretože asi ste sa už mnohí v živote uh, nejakým spôsobom presvedčili o tom, že veľa vecí sa vám ukázalo až neskôr. To, čo ste robili pred rokom, pred piatimi, pred desiatimi, vám možno, že začína dávať zmysel až teraz. Takže nie všetko sa veľmi rýchlo, alebo už vôbec nie podľa našich očakávaní prejaví v tej hmote. Takže pokračujte v tom, pokračujte v dobrých zámeroch, robte veci najlepšie, ako ich viete, stravujte sa najlepšie, ako viete, Pite najkvalitnejšiu vodu, akú máte v dosahu. Komunikujte tak, aby ste vy z tej komunikácie mali dobrý pocit, aby vám okolie dávalo najavo, že sú radi, keď s vami môžu komunikovať. A pokiaľ vám to nejde, tak požiadajte o pomoc tých, ktorí vám načúvajú, ktorí vás majú radi. Keď som sem cestoval, popri ceste, tu majú také nápisy, samozrejme z, bezpečnostnej, z bezpečnostného hľadiska pre šoférov, že spomal, lebo sú ľudia, ktorí ťa majú radi. A toto tak veľmi pekne so mnou zarezonovalo. Takže tí, ktorí valíte možno tým nesprávnym smerom, alebo sa zaoberáte vecami, ktoré vám až tak nedávajú zmysel, skúste spomaliť, skúste sa zamyslieť, či ste dnes v správnom čase na správnom mieste. A možno to nemusíte urobiť v prvom rade sami pre seba, pokiaľ vám to nedáva zmysel, ale skúste sa zamyslieť naozaj nad tými, ktorí vás majú radi. A ktorí možno na vás nedosahujú alebo nevedia sa s vami dostať do kontaktu práve kvôli tomu, že nedokážete spomaliť. Takže ešte raz to ukončím rovnakými slovami, ak, akými som toto krátke video začal. Všetko, všetko má svoj zmysel, preto nezanedbávajte svoje pocity, nezanedbávajte to, čo cítite a zanechajte svoje otlačky, pretože majú zmysel.